Čaute, babi! No tak a sme tu, túto sviatočnú nedelu. Na začiatok si zrekapitulujme minulú čas. Čipsy Kajkoš, videohlipom v mietadle a veromale. Čipsy Kupanec a jeho čarda s názvom Araštajka Sarmante a gitara s Janom Bendíkom s piesňou Nádherná. Tak si ich pripomeňme. Araštajka Sarmante e na jeline stúke o mande i avla romňa mange lava e pi avla home ke lava gacciacele na ande mandero malin ciutar gina di lava se dava sti e dava smutok skriva za smeh ostatni bok. Leila, maďarská spevačka, na ktorú sme sa tešili minulý týždeň. Práve včera mala spievať v Bratislave. No ale práve preto si dajme jej videoklip. Takže spevačka Leila s videoklipom Aftershave.
Obandula Šabercovka. Dneska ty krát, čaute. Speváka Romana Sádru Rádca. A klaviristu Mária Polakária. Fuxo. V našej televízii TV Roma Polšom a tam ste prednedávnom nahrali videoklip v našom štúdiu Putik Production s názvom Mandula Show Príbek. Vznikla tá skladba, ktorú Božo textoval a niečo, čo si diváci nevedia. No, ja som Božo túto chlapec natextoval a túto chlapec zapínal. Čo naopak. Nevadí, ale je to tak. Je to tak. Ale je, má ste spoločný. Aj ste spoločný tam bolo. No, zatiaľ vám ide karte, chvala Bohu. Tak o pár dní, 8. apríla, je náš deň Romov. Uh-huh. Čo by ste popriali našim Romom? Veľa zdravia, šťastia, veľa lovov. Veľa lovov a veľa, aby sa nehádali si naši doma vácia do nech a tak. Proste, aby nerobili rozdiely. Prosím pekne. A my nebolo rastešť pri hráčov, ale my proti nám. Ja som to pochopil, ja som to pochopil. Ja som to pochopil. Dark light. Big light. Ja budem na tých vodíkov. Ne, tak som to ne. A je to aj bude, ty sme kredo máte? No. Jak na záhori, dali prší na trás vyšší. No, lebo my máme radi gadžov a gadži si malo radi dáv. A keď môžem, pozdravujem môjho gadži kamarátu, môžem poznať jeho. Čau, Miška! Čau, Miška. Čau, Miška. Ahoj, ahoj, baby. Stav do spodu, padl. A sme pri poslednom videoklipe, takže Sádra Band a ich premiérový videoklip. Mám vás po príbeh. Mám vás po príbeh. Ej, ej, go, go, everybody. Linde Kuzmovej, Karbajovej, Jánovi Štefovičovi,
Lindy Lévajovej, Laure Danišovej, Vojtechovi Latimu, Andreje Baniakovej, Vanese Šarkrasilovej, Rolimu Vinceovi, Kamilovi Galbovi, Alene Luboškokiovi, Devlečke Čaji, Mašule Paradiovej, Pamele Nesárošovej, Ivanovi Veselému, Jozefovi Bakovi, Putíkovi Mirovi, Marekovi Šípošovi, Ivete Kišovej, Vládkovi Putíkovi, Lukášovi Jarošovi a Milanovi Salajovi. Gratulujeme všetkým. A sme na konci našej sviatočnej relácie. Dali sme tu kapelu Zadravec a dali sme si 3 videoklipy. Dobrodružný pondelok na obzor, dievčatá. Máte sa na čo tešiť. Prajeme veľa šipačov a veľa, veľa vody. A už sa tešíme na ďalšie pokračovanie našej relácie Music Club. Majte sa o týždeň opäť. Dovidenia. Ahojte.